tomuto sa vráti, že a nepotrebujeme spolu. On do vás vletí, on je vletí po nohe. A tu jem spolu, hej. Tu ho držím. Toto je spolu, tu som. Už mám vidieť polno, a či sme si dobrý tu pred tým, alebo obype. Tu som, tu. Tu si ukážeme, že takto trénovaný človek ide po nohe vždy, hej. Ako? Po nohe ide vždy takto trénovaný človek, hej. No keď robia zápasy. No. Toto nie je čisto zápasené, lebo keď bol zápasník, tak zhora tej techniky sú aj inšie a my sa chalani na to špecializujú. To je väčšinou na zemi, ale niečo si je z hora ukážem. Ale jasne to vidíš, ako ma učí, ako stojí, ako robí rukami, vieš, to už vidíš, že asi no. Ale dá sa to aj robiť aj v kľude, čiže som tu môžem ho zabaviť. Tu. Na zemi úplne. Idem nižšie. Nerobím toto. Okay. Tu je toto. Ale idem tiež, toto je to ťažisko. Tu je, keď máte niekto 80 kg alebo 100, tak tých 100 kg je tým. Pán, toto je ťažisko. Tu, ja na nej. Toto tu, tu je 100 kg, nie je v hrudi, ani nohe, tu. Čiže tu. Ja ju nepozerám, idem jak vlak. Prerazím, dobre? Ten nohy dobrá. Čiže obidve nohy podchytím, tu. A potlačím. A pôjdeme tiež cez kolom do môžu. Tu. Opatrenie, za nami čisto jednoducho preražačka, nastrašiš, pum, pum.